Pred 7. plánovaným zasadnutím mestského zastupiteľstva sa vo štvrtok 8. decembra vo veľkej zasadačke mestského úradu stretlo vedenie mesta spolu s novozvolenými poslancami. Keďže ešte nie sú vytvorené a schválené odborné komisie, na pracovnom stretnutí sa prítomní zaoberali najmä ekonomickými otázkami, a to 7. zmenou rozpočtu mesta a jeho príspevkovej organizácie Mestský podnik služieb a rozpočtovej organizácie Spojená škola Juraja Turza, návrhom rozpočtu mesta na roky 2023 až 2025, či novelizáciami všeobecne záväzných nariadení týkajúcich sa školy a školských zariadení a sociálnych služieb. Pán primátor zorganizoval túto pracovnú poradu vlastne s tým, že bude mestské zastupiteľstvo, na ktorom sa budú prerokovávať aj finančné otázky, čo sa týka hospodárenia mesta. Ako prvý bod bude výročná, konsolidovaná výročná správa za rok 2021. Tam už ste trošku oboznámení s tým, pretože mesto už vypracovalo záverečný účet, tento sa má vypracovať do konca júna. Tento už bol aj na rokovaní mestského zastupiteľstva a následne sa vypracovala konsolidovaná výročná správa, robí sa konsolidovaná účtovná závierka, ktorá sa dáva overovať pani auditorke. V materiáloch, čo som vám poslala, máte túto výročnú správu a máte tam takisto aj výrok pani auditorky. Je to vlastne súhrn hospodárenia mesta, vrátanie jeho rozpočtovej organizácie a vrátanie jeho príspevkovej organizácie. Verím, že ste si materiál trošičku prezreli, takže budete mať prehľad o hospodárení v roku 2021. Neviem, či sa k tomuto niekto chce niečo opýtať. Takže následne potom je na programe 7. zmena rozpočtu na rok 2022. Blíži sa nám koniec roka, takže sme sa snažili nastaviť rozpočet už na taký, vlastne na takú hranicu, ako by to mesto vlastne malo ukončiť to hospodárenie v roku 2022. V materiáloch máte takisto, už ako je zvykom, krát stručnú dôvodovú správu heslovitu, kde sú popísané jednotlivé zmeny rozpočtu. Môžeme si to keď tak trošku prejsť. Ak môžem predbehnúť, už teda je rozpočet na rok 2023, tak viete, aké politické a ekonomické situácii sa momentálne nachádzame. My vám tam aj poslali vlastne vyhlásenie samosprávy, teda či už Únia miest, či už ZMOZ a iné organizácie naše, ktoré nás zastrešujú, že teda situácia, čo sa týka financovania samosprávy, je veľmi vážna. Viete, aké sú tam návrhy zákonov, ktoré vlastne obmedzujú finančné prostriedky pre mesta a obce, tak my sme sa museli tomuto všetkému prispôsobiť. A ten rozpočet sme vytvorili tak, aby sme, jak sa hovorí, mohli fungovať na budúci rok. S tým, že teda máme tam finančné zdroje na tie projekty, ktoré máme rozbehnuté, aby sme tieto projekty dopracovali, dobudovali. No a potom čas ukáže, čo budeme ďalej vlastne realizovať, lebo veľmi ťažko to teraz momentálne treba, môžeme povedať, lebo sami ešte doteraz nevieme, koľko budeme platiť za elektrickú energiu, koľko budeme platiť za teplo, koľko budeme platiť za plyn a tieto komodity, ktoré sám štát nevie, aké cifry to budú, tak veľmi ťažko sa nám to napočítava do týchto položiek, že aby sme odrazili reálnu hodnotu alebo reálne náklady, ktoré budeme na tento rok dávať. Tie základné veci sa nám aj napriek tomu podarilo v tom rozpočte zavednúť. Ja mám aspoň vedomosti, že niektoré samozrejme majú veľmi ťažko len ten rozpočet nejako, jak sa hovorí, zostrojiť, aby tie základné funkcie obce a samospráv fungovali. Tak myslím si, že tento rozpočet bude len, jak sa hovorí, platný možno, že do februára, alebo kedy a istota budeme robiť ďalšie zmeny podľa aktuálnej situácie. No, ale aj napriek tomu nechceme zostať na Vavrinoch, že budeme len čakať, čo bude, ako bude, sa snažíme naozaj zapájať do tých projektov, lebo aj tam vidím nejaké východisko, že môžeme tie finančné zdroje získať, lebo naozaj z toho nášho rozpočtu veľa vecí by sme teda moc asi až nenarobili, tak sa snažíme robiť ďalej. Aj napriek tomu, tak sami dobre viete, minulé zastupiteľstvo sme sa vlastne zapojili do výzvy na obnovu tých ciest, kde tam ide o finančné zdroje vo výške cca 1 milión eur, ktoré boli využité na obnovu komunikácií v mestskej časti Turkov, kde vlastne bola vykonaná
pozemkové úpravy, lebo ináč sa to nikde nedá použiť, lebo to je priamo na to stávané, že bez toho by sme tam nemohli nič urobiť. Rozmýšľame, keďže tá elektrická energia ide hore, že skutočne ešte dorobiť všetky tie naše osvetlenia, lebo máme vymenený cca 50, možno viac percent osvetlenia za moderné osvetľovacie telesa. A keďže druhá polovica nie je zrealizovaná a potrebovali by sme zrobiť aj nejakú rekonštrukciu ešte rozvodov samotných to ako vedenia, tak sme uvažovali, že či by nebolo dobre, dobre viete, že Envirofond teraz momentálne poskytuje finančné požičky ako požičky s tým, že táto požička je bezúročná, môžeme povedať tam, že tam je úrok 0,1 či 0,2%. A je to splatnosť cca, môžete aj 20 rokov môžeš to splácať. Tak sme sa skúsili, že túto alternatívu cca, že tých 300 tisíc, ktoré sme tak vojačko zatiaľ, čo máme predkonzultované, že koľko by to stalo takáto oprava, že by sme eventuálne sa zaujímali o túto požičku z toho Envirofondu s tým, že táto požička sa nezapočítava do zadlžovania ako dlhovej tohoto zadlžovania mesta, tak myslím si, že aj na splátkový kalendár, keby sa dal 20 rokov pri skoro nulových úrokoch, je to veľmi výhodná požička a zásne by sme obmenili celé verejné osvetlenie s modernými spotrebičmi a takisto by sme tie body, ktoré sú nedobre poprepájané, aby sme týmto spôsobom zmodernizovali.